Otecko môj, otecko. Víš, čo som si predsa vzal? Že ja budem lepší otec, jak si bol ty. No? Ja ty to nevíš. My čakáme deťátko, no. Čakáme. Narodí sa už budúci týždeň. Škoda, že ho neuvidíš. No nič, ale neboj sa, my ťa dojdeme kúknuť na cintorín, no. Ale však ty by si ho aj tak nevidel. Zas by si bol nadrbaný, jak šalát. Alinko, tak toto keď budeš počuť, tak skápeš na míste, ti hovorím. Čo, už je to tu? Už je to tu. Čo je tu? No však Pipine otekla plodová voda, ideme rodiť? Rodiť? Kto? Jaká plodová voda? Však kurva robíte paniku, tak asi Pipina rodí, ne? Kto tu robí paniku, si jedine ty. My sme ti prišli predstaviť túto naše odpočúvacie zariadenie. No, to zariadenie, ktorým chceš predsa odpočúvať svoju konkurenciu. A čo, kurva, máme niečo. Čo tá špina Kimličková? Tá mi chce ukradnúť deťa, len čo vyjde z maternici, čo? Vôbec ne. Zatiaľ sme len v skúšobnom režime. Chápeš to? Skúšame to na Krtkovi. Čo sa tak smejete? No čo už na to môže byť aká sranda? Vieš čo? Všetko. Počúvaj. Pšt. Volá. Katuška, ahoj. No ahoj, čo zase otravuješ? Ale popri žehlení listujem v záhradníckej ročenke a pri pohľade na unikátnu zbierku lišajovcov profesora Maníka som si na teba spomenul. Čo? Ja ti pripomínam nejakého lišajovca? No tak, pohľad na okvetie lišajovca mi pripomenul istú časť tvojho tela. Milanko, ja tu mám rozrobený preparát, takže ak mi nechceš povedať niečo dôležité... Ale chcem ti povedať, že ťa veľmi ľúbim. Aha, povieme si to doma, dobre? Čau. Ahoj, Katuška. Bože, ten je otravný. Môže mi volať uprostred jadrovej simulácie kvôli nejakému lišajovcovi? Kurva, to je chuj, že lišajovec. No, kokos, a toto má celý deň. A pozor, to není všetko. Včera napríklad 3 hodiny telefonoval s ekonomom Ticháčkom o zákonníku práce. Neverím, to už jaká musela byť zábava. No, to bola zábava, to vám poviem. Počkaj. Prosím, Brezík. Krtek, kurva, čo má toto znamenať? To ste vy, Pipinka? Tu je nasratá, pani Pipinka. Ukradol si mi z chladničky zmrzlinu. Ale ja nemám vašu zmrzlinu. Videl ťa prco? To si určite vymyslel. Milánko, už si zabudol, čo som ti urobila pred týždňom za to, že si mi oškrabol poršátko s krhlou? Nie, na to sa nedá zabudnúť. S pani Kvetkou ste mi vydepilovali voskom pravé podpazušie a doteraz ho mám zapálené. Ak mi tam tú zmrzlinu nevrátiš a nenapíšeš k nej rímované ospravedlnenie, vydepilujem ti dačo iné a podpazušie to nebude. Tá je nejaká nasrana. Čo myslíte, že je ona nervózna, keď sa na tom Krtkovi tak vyvršuje? Ale prosím ťa pekne, každý sa nejako vyvršuje. Ja sa napríklad na ňom vyvršujem pravidelne. No, aj keď na to nemám dôvod, koľkokrát, že? Ozaj. Nechce niekto zmrzlinu? Čo? Ja už nevládzem, tu máš. Kurva, Pipina, čo je? Čo ťa sere? Máš problém. Ja nemám problém. Ty máš problém. Kurva, máš problém, že ja mám problém? Ne, kurva, ja mám problém, že ty máš problém, že sa tváriš, že nemáš problém. Alino, nerieš to, lebo... Čo je?
Čo, lebo čo? Lebo mi vyholíš pod pašku? Ja Krtkovi? Tak on sa ti sťažoval, čo? Kurva, však už týždeň si taká nervózna, že sa ťa všetci boja. A hlavne ten chudáček. Čo ťa sere? No mám týždeň pred termínom, ne? No čo ma asi tak môže srať? Ty sa bojíš poroda? No ne, nebojím. Len keď si predstavím, že obsah tohto veľkého brucha bude musieť vytlačiť takýmto malým úzkým otvorom, tak... Není až taký malý. Ale no. Dobre, ja to chápem. Porod môže byť záležitosť nepríjemná. Áno, aj bolestivá, áno, ja chápem. Ale zase nemôžeš na to kúkať tak, víš. Ty na to kúkaj tak, že je to celé ako zázrak prírody, víš. Keď ja neviem, či to zvládne. Jasné, že to zvládneš, princezna moja. Ty to všetko zvládneš. Však budeš rodiť u doktora Tibora Okruhlicu, ne? A navyše, tam bude stať pri tebe niekto, kto ťa ľúbi, kto bude za teba dýchať, kto ťa bude takto hladkať za ručičku a kto sa na ten zázrak bude pozerať. Ale no, keď ja vlastne neviem, či chcem, aby si tam bol. Ale jasné, že chceš. Však ty tam potrebuješ niekoho, komu môžeš 100% veriť. Teda ja dúfam, že mi veríš. Tak asi tak... možno... trochu... Vôbec! Ty mi neveríš? Vôbec! Ale Pipina, ty neveríš človeku, čo by ti znesol aj modré z neba? Čo je stále pri tebe? Čo ťa podporuje? Alino, a ty si nepamätáš, ako si vyvádzal u doktora Okruhlicu, keď sme boli na odbere krvi? No kurva, jasné, že som vyvádzal. Lebo ti zle pichol ihlu a tebe tekla krv. No to sa pri odbere stáva, ne? Doktor Okruhlica doteraz nechápe, prečo si ho zmárovali jak hada pred jeho vlastnou sestričkou. No, aspoň si pri porode bude dávať väčší pozor. No. Alino, a pri porode neteče krv? A teče? Alinko, ak ťa to upokojí, ja by som urobil na tvojom mieste to isté. Tomu Okruhlicovi. Ale ja som tak strašne rád, že ste si na ten porod vybrali Tibora a nie mňa. Normálne ja ti poviem, že ja sa tej Pipine ani nedivím. Kurva, Béla, a ty si vlastne na koho strane? No na koho? No predsa na strane tvojej manželky. A práve preto, Ali, ti teraz poviem, že čo všetko by sa mohlo pri takom pôrode stať. Ale Béla, nič sa nestane. Čo by sa malo stať? Veď prebieha jej to tehotenstvo úplne bezpečne, v poriadku, takže nič sa nestane, jasné? No, ale počúvaj ma, aj pri takom bezpečnom a bezproblémovom pôrode sa môže všeličo stať, napríklad, že doktor musí rodičku narezať. Jak narezať? Jak? Normálne nareže rodidlá, aby zväčšil ten otvor. Pipinku, nikto rezať nebude, je ti to jasné? Presne tak. Aha. Takže teraz je už absolútne jasné, že ty pri žiadnom porode byť nemôžeš, Ali. Vieš? Pretože ty sa začneš srať doktorovi do roboty a on ešte urobí nejakú chujovinu. Ale dobre, kurva, berem späť. No, dobre. Tak ja sa žiadnemu doktorovi do žiadnej roboty srať nebudem. Stačí? No, mne to stačí, ale neviem, či presvedčíš Pipin. Na tom ešte budeme musieť popracovať. Ale serte teraz na porod. Aha, Krtek volá s niekým. Ešte pusti to, nech dojdeme na ľahšie myšlenky. Prosím, Brezík. Dobrý deň, pán Brezík. Tu je Rinaldi. Áno, počúvam vás, pán Rinaldi. Mám pre vás ponuku, pán Brezík. Našej organizácii sa donieslo, že by ste mohli disponovať istými tajnými informáciami. No takto, pán Rinaldi, to síce pravda je, ale musím vás sklamať. Zo mňa žiadne tajné informácie nedostanete. Dovidenia. Ponúkam 50 000 eur. No... 100 000, viac ani bohovi. Pán Rinaldi, takto. Navrhnite miesto a čas.
O pol hodinu v krčme u Baníka. Budem tam. Prineste hotovosť. Hotovosť bude, až keď budú informácie. Heslo znie Ruža. Aká rúža konkrétne? Proste Ruža. Do skorého videnia. Ty ale kurva jedna malá botanická. Ja mu dám takú rúžu, že až. Bude mať. Ale na riti. Vypálenú žeravou ledlampou. Dobre, prečo stačí? Prečo nalož mu? Stačí, dobre. Ako rozohrievacia masáž by to mohlo stačiť, ne? Teraz nám povedz, ty chuj, kto je to Rinaldi? Ja neviem, kto je Rinaldi. No nič, prečo? Tak začni masírovať nožičky. Počkajte, ja naozaj neviem, kto je Rinaldi. No proste sa nejaký chlap ozval a chcel nejaké informácie. Ja, ty si mu chcel hneď všetko o nás vyklopiť, že? Ale nie, ja som vám o tom chcel povedať. Ja som vás dokonca chcel aj k tomu Baníkovi zobrať. No jasné, kurva, to ti tak verím, ty svinia jedna zradcovská. Chcel si zapredať rodinu. Ja som vás fakt nechcel zradiť, ani som vás nezradil. Prisahám. No nič. Vy pokračujte vo vypočúvaní a ja zatiaľ skočím v Baníkovi. Pretože na mňa už Rinaldi čo? Čaká! Dobre, a prosím ťa, odozdaj Rinaldimu naše pozdravy srdečné. Považuj za doručené. Áno. Ali, a my túto zákernú svinu teraz dáme dole. Dáme. Prosím vás, nie. Ale až za mesiac, víš, lebo mesiac má chlapec Brezík na to, aby urobil porádek v papíroch, aby po ňom nezostali nejaké tí restíky. Ste veľkorysý, pán Ali, ďakujem. Ja vím, ja som velice veľkorysý, víš, ale aby ťa náhodou nenapadla nejaká blbosť, aby si nám zdrohol, alebo čo, víš. Tak my máme pre teba také malé prekvapeníčko. Precko, obojky. Obojky? Takže také maličké sadomaso? Ježiši Kriste, pán Ali, nebolo toho ponižovania už dosť. Ale ne, také obojky, ale toto sú obojky velice špeciálne, víš? Obojky, čo majú tak rečeno moc zázračnú. Pretože tento obojek A, ktorý ti práve Prcko nasadil na hlavičku, má v sebe zabudovaný taký malý príjimač a 10 deka Sentexa. Obojek B má v sebe zabudovaný vysielač, ví? A keď sa obojek A vzdiali od obojka B na 10 metry, do 15 sekúndy sa aktivuje tá elektronická rozbuška a obojek A urobí, že bum! Ale tak toto je fantastické. To teda znamená, že keď sa Krtek so svojou rozbuškou vzdialí od toho druhého obojka, tak ten jeho obojok urobí, že bum, a Krtia hlava odletí jak futbalka. Prosím vás pekne, pán Ali, nie. Ale áno, môj zlatý. Aspoň prestaneš robiť blbosti a vymýšľať. No, ak ja tomu teda dobre chápem, tak ten druhý obojok budeš mať na krku ty, Ali, aby si mal stále túto svinu pod kontrolou, že? Kurva Biela, takto, ty tomu velice dobre chápeš. Až na jednu maličkosť drobnú. Ten obojek B nebude mať na krku ja. Ale... Prcko? Ale jak? Ale ne? Čo som zle urobil? Čo by si zle urobil? Kurva, však to ber jak poctu. Vy sa budete striedať a ty si prvý. Na takúto poctu sa ti môžem zvysoka vysrať! Ty si nepočúval inštruktáž? 10 metry. Ale čo keď on pôjde pitvať, alebo čo? No tak pôjdeš pitvať s ním, to je logické. Teda, Pipinka, mala by si trošku mácej dôverovať tomu Alinkovi.
Ale však ja mu verím, teta. Vo všetkom. Dokonca mu verím aj to, že ma prestal podvádzať s tými kurvami po bordeloch. Neverím však tomu, že pri tom pôrode mi bude nadačo dobrý. No je pravda, že kedysi, keď ženy rodili, tak nikdy pri tom chlapi nezavadzali. Akurát moja kamarátka Giska hovorila, že jej netérka Rožika, vieš, že mala muža pri pôrode. Že to bol takový masakér, že až. No, ale vraj to stúžilo celý ich vzťah, no. Teta, vy neviete, čo Ali spravil tomu okruhlicovi? Ale však vím, veď sa to po celom Megeri rozpráva. Ale slúbil, že to vraj už nikdy nezopakuje. Bélovi to slúbil. Dobre, teta. Tak teraz vám názorne ukážem, že čoho sa ja bojím najviac. Alino, rodím. Je to tu. Ja rodím. Pomoc, rýchlo. Áno, Pipinka! Áno, láska, ja už letím, neboj sa, všetko mám pod kontrolou. Hajzlák, zebereme hajzlák, tam není hajzlák v nemocnici. Perinu zebereme, okamžite potrebujeme perinu, lebo... Kurá, prečo ti ja volám, však ťa vidím. Zebereme perinu, lebo tam ani periny nemajú. Víš čo, šminky netreba. Ale ne, šminky treba. Zebereme aj šminky. Pomaranči môžeš, zebereme pomaranči, 7 kg pomaranči zebereme. Jahody zebereme tež. Papuče, máme papuče. Ty zabalíme aj spolu s tými uterákmi a ešte aj s pyžamom. Zajtra ti donesem druhé pyžamo. Kurva, môže byť takto? Však ja to nemôžem odviesť, ja som pil. Ja som mal iba malé pilko, to môžem, ne? No kurva, nemôžem, však ja som mal aj koniak, ja nemôžem. No čo by som nemohol, však ja som bož mafiánsky. Kurva, ja neviem, čo mám robiť, zasa som úplne nepripravený. No. Vidíte, teta? Panikári. Totálna panika. To tento človek by má prestrihnúť pupočnú šnúru. Počkaj, ty ako nerodíš? Alinko, máš pocit, že mi teče plodová voda? Neteče. Neteče? Ty si ze mňa robíš prdel? Ne, nerobí si z teba prdel. Len ťa skúša, že či vôbec môžeš byť pri pôrode. No, teraz sa zistilo, že nemôžeš byť pri pôrode. Idem ja. A ty už sa toľko nejaš. Kurva, Pipina. Takže čo má znamená toto? Ty nelen, že mi neveríš, ty ma ešte aj debilne skúšaš. Alinko, definitívne som sa rozhodla. Ty pri mojom pôrode nebudeš. Bude tam Kveta. A keď chce, môže si zobrať aj Maja. Koho? Ty si sa nevidel. Pán, ale ja už toho mám dosť. A ja už mám toho dosť. Bela ma povláčil po všetkých krčmách. A mne moja žena neverí. Viete, kde sme boli? Veď my sme boli ešte aj u Pelikána v Okoči. A mne moja žena nechce dovoliť, aby som bol s ňou pri pôrode, že vraj ja som typ panický. Nemohol by tento obojok nosiť niekto iný. Veď ja som celý zafajčený. Viete, čo sa v tých krčmách deje? Mňa skoro normálne aj obracali. Ale kurva, ja neverím. Zmrd jeden, tak teda... Počúvaj ma, tak ty ráno chceš zaradiť rodinu a večer si budeš vyberať, kto bude nosiť druhý obojek? Alinko, a prečo má ten obojok? Víš, Pipinka, toto je obojok velice zvláštny účinný, lebo mi dovoluje mať tohto zmrda pod kontrolou. Víš, to není obyčajný obojok, to je obojek, ktorý môže za určitých okolností aj vybuchnúť. Alino, ty sem pustíš človeka, ktorý má na krku bombu? No? No kurva. Môžeš mi ty vysvetliť, prečo si není pri Bélovi? A si tu pri nás a môžeš vybuchnúť a ohroziť nevinných ľudí? Bela je tuto kúsok na záchode. Nebojte sa, je blízko. Alebo že by nie? Ale prečo to pípa? Tak vypadni, okamžite vypadni, padaj do ryti! Pipinka, Krysa, toto môže vybuchnúť! Krysa, moja Krysa! Chvála Bohu, nevybuchlo to.
Zdá sa, že je to v poriadku. Ale toto není v porádku. Nazdarte! No tak, jaký mal dnes deň ten náš malý zradca? Čo nevidíš, aký je dosraný? Poviem vám pravdu, že to, čo mi tí dvaja predviedli v centrále Kymličkovcov, to sa nedá ani slovami opísať. A čo také? Normálne, bežný hon na Kymličkovcov, jak každý mesiac. No. Počkaj, Balán, ty fajnšmaker? Ty si ho zobral na výlet do Holíča? No, tak. Áno, lenže to nebol hon, to boli učinené jatky. Ale jaké jatky? To bola normálne bežná 3D strieľačka naživo. To bolo niečo neskutočné. Počúvajte, normálne prco stál pekne pred domom v Hameri, rozumieš, ma sedel, ne, a čakal na to, kedy kto vyjde z Kymličkovského domu. Oni ti chodili po jednom. A víš prečo? Lebo tento Magor za každým zatrúbil. Počkaj. A víš, čo som ja robil? To som nemal, ne? Však som bol v pohode, tak som zebral a tie kukuričné granáty, tak som po každom házel, vieš. Počúvaj, ale to teraz znamená, že si musel doniesť aj nejakých darcov, ne? Ale máš ich tam plný balník. No prosím vás pekne, pán Banán, nemohol by ten obojok mať už niekto iný? Ja už fakt s vami nevládzem. Vážne? Ale teraz ja idem do Sobranec. Vieš, čo tam idem robiť? Idem do bordela. Áno, za žužľavú Vandu. Pán, tak viete čo, tak to si ešte chvíľku ten obojok nechajte, to by som chcel zažiť. Ale ne, počúvaj, Krstek, ty by si tiež dal tak trošku vyžužľať, čo? Áno. A víš ty čo? Ty si môžeš nechať vyžužľať akurát tak hovno. Nikam sem ňu nepôjdeš. Urva, preto daj mi to dole, už ma to nebaví furt vláčiť tohto Magora ze sebou. Pozor, ale ten druhý obojok musí stále takto mať. Tak to Ali prikázal. Ale... No počkať, ty a ja sme už ten obojok mali. No. Takže na rade je teraz prco. No nekúkaj tak, nasaď si to prco. Ježiši, nie, prco nie. Ale áno, nasaď si to a nepapuluj. A čo ja teraz budem s tým ubožiakom robiť? To musím všade s ním chodiť. No, tak nemáte moc možností. Buď pôjdete do mesta kradnúť starenkám peňaženky, alebo budete hádzať piráty na prechádzajúce vlaky. Alebo... Etela! Nie. Ježiš, Etela, nie. Ale áno! Etela! No kde si ty, chuj? No pekne. Takže takto vy vítate svojho lekára, ktorý vám prišiel pomôcť. No, hlavne to nezdržujme. Nech už máme tú terapiu čo najskôr za sebou. Hej, takže po preštudovaní základnej psychologickej literatúry som prišiel na to, čo vám je. Ide o jednostrannú stratu dôvery. Kurva, ale že bravo! Bravo! A to na toto si musel preštudovať celú knihu? Počúvaj, ja vám chcem pomôcť. Hej? A recept je veľce jednoduchý. Ak bude tuto Pipinka spolupracovať, áno, tak výsledky sa môžu dostaviť do pár hodín. Tak dobre, robme, čo musíme. Ale dosť pochybujem, že to zmení môj názor. Ja Aliho pri porode nechcem. A ja pri tom porode proste budem. Dobre. Začneme takým malým psychologickým cvičením. Volá sa to
dôveruj a voľne padaj. Áno? Takže teraz obidvaja sa postavíme. Poďte sem. Pipinka sem, ale sem. Takto. Postavte sa čelom k sebe. Teraz sa Pipina otočí, zavrie oči a padne na Aliho. Čo? Toto je velice dobré cvičenie, rozumíš? Lebo ty sa ako otočíš, zavrieš oči a ako padneš. Ale ty mi zároveň, jak padaš, musíš doverovať, že ja stojím za tebou a ťa spoľahlivo zachytím, že? Ty sa nejak vyznáš, áno, je to presne tak, takže Pipinka, otoč sa, zavri oči, doveruj a padaj. Toto ja neurobím. Pipina, spolupracuj. Dobre, môžeme ísť na to opačne. Takže teraz sa otočí Ali, zavrie oči, doveruje a spadne. Čo ti drbe? Ja ho mám zachytiť? Však ja som v 9. mesiaci, ne? A on je ťažký jak Megero. Čo vyprávaš? Dobre, kurva, môžeme to vyriešiť aj ináč. Takže Pipina si sadne, Aliho budem chytať ja a ty budeš iba, Pipina, sledovať, že dôvera medzi ľuďmi predsa len existuje a že to funguje. Hej? Takže, Ali, stojím za tebou. Doveruješ mi? Doverujem, však si môj doktor, ne? No. Takže zavri oči a spusti sa. Nazdar! Kurva, môj krčný stavec. Čo, kde ste? Ja už som si myslel, že tých plúc sa nedočkám. Čo, hore pri barák? Dobre, počkajte ma. Už si po to idem. No nehodíte. Alinko. Sadama Gomora, ja sa zblázim, to už není normálne. Prečo daj mi ten obojek dole z krku, lebo ja sa nemôžem tohto človeka zbaviť, to je úplne otrasné. No, daj mi to dole, prečo? To je strašné, ďakujem. Ďakujem ti veľmi pekne. Boha, Milan, to čo si jej urobil? Teta, on vás obťažoval? Však to je úchyl. Čaute. No nazdar, zlodej zmrzliny. Počúvaj, my dvaja máme ešte dačo nevyriešené. Ježiši, fúr ma holúri! No, však som hovorila, že je to úchyl. Ja nie som žiadny úchyl, áno, ja vám všetko vysvetlím, dobre? Tak my počúvame, holá prdel. Viete, odkedy mala teta Margit na krku ten druhý obojok, tak predsa bolo jasné, že ja k nej musím ísť spať. Musím. Že som ja toto dopustila. No a ako sa večer všetci ponáhľali, no tak ja som sa jednoducho nestihol zbaliť. Hej? Tak som si tam musel ísť láhnuť do tej banánovej detskej postielky nahý. Fuj, tak toto banánovi radšej nehovorte. Ráno som sa zobudil na pípanie. Ja som si aj myslel najprv, že to je budík. Ale nebol. Tento debilný obojok to bol. Tak som, chápete, ja som sa zlakol o život okamžite, tak som musel vybehnúť von na dvor, tak ako som bol, nahý. No. Úchyl. Teda ešte, že to slepá Fazekašová nemohla vidieť. Slepá Fazekašová to nevidela, ale oproti na druhej strane to videla Naďová. Keď ho zbadala, tak myslela, že dostaje srádnik. A hádajte, kde bola Margit. Sedela na traktore aj s Ďulom Báčim a mali to namierené do mesta. Samozrejme, však som išla na rannú omšu. A čo? Viete, ako trielili po ceste tým traktorom? Veď ja som za nimi ledva stačil. Ešte, že mám dobrú kondičku zo základnej. Tak dobrú kondičku má, že behol do kostola, začal tam lietať medzi tými pobožnými ženami normálne a pípalo mu to tu na krku jak bláznivý. A vtedy si až Margit uvedomila, že ona má na krku ten druhý obojok. Viete, ona za to môže. Ona. No čo som si ten obojok mal nechať na krku vybuchnúť, alebo čo? Vieš, čo by ti povedal na toto Ježiš?
Radšej si hlavu nechám vybuchnúť, ako behnúť do kostola, do Božieho svatostánku s holým bubušom. No a ja som ti potom celou váhou drbol na zem, lebo tomu chujovi ožralému zazvonil telefon. Rozumím ťa. Ty, Ali, a prečo kúkáš doprava? Čo? Ty tam niečo vidíš? Lebo ja ne. Čo ti drbe? Že ja nekúkam doprava? Že ja mám prasknutý krčný stavec, čo ma nepočúvaš, ty chuj? Ale Pipina má, čo chcela. Ja sa jej na žiadny pôrod drbať nebudem. Nech kľudne rodí na sene alebo na slame a môžu ju olizovať aj kravičky, aj osly. Ale prosím ťa, teraz to nerieš. Pozri sa. A radšej si vypočujeme tuto nejaký chujovský zase ďalší telefonát. Krtkov. Prosím, tu je Brezík. Dobrý deň, pán Brezík, tu je Ružička. Dobrý deň, pán Ružička, počúvam vás. Mám pre vás ponuku, pán Brezík. Našej organizácii sa donieslo, že by ste mohli disponovať istými, tak povediať, tajnými informáciami. Pán Ružička, takto. Ak ide o tajné heslo Ruža, tak mi dajte láskavo pokoj. Ja žiadne informácie z nášho mafiánskeho klanu vynášať nebudem. Ani za 50, ani za 100 000. No? Čo povíš? Tomu hovorím loajálnosť. Ha? S obojkom na krku. O čom to hovoríte, pán Brezík? Tu nejde o informácie z prostredia mafie. Prosím? Ale veď pred niekoľkými dňami mi volal váš kamarát Rinaldi a ten chcel jednoznačne informácie o mafii. O tom dosť pochybujem. Kolega Rinaldi, nech mu je zem ľahká, od vás chcel to, čo ja. Informácie o projekte Ruža prérie. Ruža prérie? Vy myslíte ten unikátny projekt našej botanickej záhrady, financovaný eurofondami, zaoberajúci sa krížením holandských ruží s africkými? O pol hodiny v krčme u baníka. Ponúkam 100 000 plus diety. Vážený pán Ružička, zapamätajte si, z botanickej záhrady ja zásadne žiadne informácie nevynášam. 200 000. Kurva, ber to! Za žiadnych okolností. 300 000. No tak ale toto už by som zebrala ja, však sú to len rúže. Ani za 1 000 000. Ani za 2. Kurva, ber to, ty kokot! Pre Boha, môj obojok. Prcko, kam idete? Nesadajte si do toho auta! No a krtek to má za sebou. A my budeme musieť prestavovať. Nemal toľko vyjednávať. Tak, ako to dopadlo? V pohode. Milanková hlava odletela k tretiemu susedovi, ale prco ju dal na ľada, už je prešitá. Však ale to sa dá celkom, ne? No, akurát Bela má trošička problém, že nevie, či si krtek bude pamätať matematiku. Chcem ti niečo povedať. Ty prvý. Dobre, Zlato, víš, ja som na tým celým tak hlbal. A teraz som sa rozhodol, že dobre, keď mi neveríš. Sice z nevolu, ale ja to akceptujem. Ja pri tom porode byť nemusím. Alinko, ja som si uvedomila, ako veľmi ti záleží na tom, aby si pri tom porode bol. A keď si kvôli mne zlomil aj krčný stavec, tak ja som sa rozhodla, že chcem, aby si bol pri tom porode. Ty mi už veríš? No ja ti verím, Alinko, ne? A ja ti to aj dokážem. Pozri sa. Urobíme skúšku. Takže, postav sa. Tak. Ja sa takto spustím. Alino. Kurva, teraz už aj kríže. Prosím, Brezík. Krtek, kurva, čo to...
Ale teraz som pochopila, že ty nemôžeš byť pri pôrode. No nič, idem ja, moje zlaté, a ty už sa toľko nejač. Ešte raz monológ.